začalo na križovatke pri obchodných centrách. Vodič najprv so svojím autom vyletel do protismeru, tu sa ťukol s druhým autom a potom sa dal na útek. Nestihol som reagovať, rovno do mňa trafil a vystrelili airbagy v sekunde z patečky. My sme nestihli poriadne vyjsť, akurát som stihol začať kričať, ale už utekal. 44-ročný muž doslova letel s autom smerom do centra mesta. Na námestí zase trafil ženu, ktorá križovatku prechádzala na zelenú, vracala sa z nočnej smeny. Sa vyrútilo na mňa auto z pravej strany. Našťastie mne sa nič nestalo. Som celá len trochu rozklepaná. Išiel ako blázon. No ani to zbesilú jazdu chlapa nezastavilo. Po pár metroch zošrotoval dopravnú značku a náraz do cyklostojana ho odhodil do stromu. Viac ako 40-ročný muž, ktorý mal toto auto požičané, sa dal na útek ešte aj po tejto nehode. Išla ďalšia hliadka, ktorú sme zastavili a tá sa potom vlastne v protismere za ním vlastne vydala a ho chytili potom na letušnej strane. Podľa ľudí vodič na úteku rýchlo hľadal uličky, v ktorých by sa mohol stratiť. Spišsko-novoveskí policajti však boli rýchlejší. Každý, kto sa s nebezpečným vodičom stretol, sa shodol na jednom. Určite tam je podozrenie, že nebol čistý. Vyzeral byť, že má niečo, vraj odmietol aj skúšku dýchovú. Vodiča kaskadéra policajti zadržali a odviezli na odber krvi. Podľa našich informácií sa neskôr podrobil aj dýchovej skúške. Jej výsledok bol viac ako 1 promile. Zo Spišskej Novej si Matúš Gavlák, televízia Joj.